Nie, chcem ísť do auta, ty k***, nemôžem. KAMO! Jakub, ty p***! Vy***! Tvůj Mike už to těžce nezvládá. D***! Prosím, vývojár, kámo. Prosím, ty kokot! Mi kanister. Nie! Tak to ty robíš, p***! To slyším. Mě. Ještě někdo? Mám málo. Ja nevidím cesty. Ty p***! Co jsi mu dal? What? Čo kurva? Dobre môj. Woo, baby! This is me! Sice som nikdy nestrčil si mikrofón až po koren do ale kamoško, koľkokrát to mám chuť spraviť, neveríš. To padlo? Tak to je. Tak, naskočené koleno. No, OK, povedz mi, aký tvar má maso? Losos. Ty kok... Chod do pič, nesom ja, ty dem... Nejseš, ale počkej, to já přehlídni ty vlasy a ty zuby. Čo ti... Ale ty rysy tam trochu jsou. Trochu tam jsou. Čo ti je... Neříkej mi, že ne, kámo. Kámo, to ten čo... úsměv a to To neříkej čo má mi. za orbitky v hube ten Dobrý. Bracho, ale neříkej mi, že tam nejseš trochu. To je kámo, to by som ale mal... jo, jak se usměje, kámo, ten vousměk máš, víš co, ten knír kámo, a to... No a čo keby si to skúsil, že to bude uja, sa príbo o sebe, no dávať to, no. Tohle by měl někdo prostě. Kámo, starý do... Však kámo, ja zoberiem fonko, tam je solo mod, zoberiem fonko, zoberiem snajperku, bim, vystrelám celé lobby, vyhrám. Jaký je problém? Kto ma poťahal? Nikto. Buďte zozadu. Pozri sa, si to p***teľko si nám... To je insane. Poď ho, starý, to je tvoj. Let's go! Insane, kámo. Insane. Mastodont. Strašný mastodont. Dobrý tu. Andrej z televízie. This is trouble. Andrej, ako vnímate túto situáciu, ktorá práve nastáva? Pre televíziu Andrej, Dominik Bodnár. Však ale ty ma nemáš rád, kámo. Však ja by som ťa vyhonil. Pardon, to som nechcel. No tak dobre, to bola kvik. To bola fakt, to by mi ušlo z tej hlavy a nechcel som to na schvál. Chcel si. Pardon, chat. Ospravedlňujem sa. Ma poto tutto è cornazione te curda mundo. Rozčírasujem. Poďte. Ona padne! Poďte, bomby! To ešte nechám. Čo ti máš jak oni, borot prsty. Ja som to chtěl udělat. Šarka se skoro chuďa. Sakra, jde to na mě. Nie, ja som v pohode. Jaj. OK, tak teď jsem se skadil. Oči, skadil jsem se. No, seriózně jsem se bojal. Mámo, papír! Ty pi... A jak vypadá? Tak. Můžeš mi říct si... Guys, and this is Goshi, so thank you for sitting with us, and goodbye. Bad news, ty ko... Čo by si dala tak... Pana Maria! Čo to je za skin? Od Ježiša prišla.
Michael Jackson. Čistý Jack. Cease fire! Last operator standing. Čo som spravil, kámo? Nie, Potom pristá, keď silence. môžeš. Nemôžu. Pristá. Mám šaku kurikárku! Musíš Ťahaj, ulívat, ťahaj. ono to dává takú, že puf to Já ho dává. povodím. Nekúnam ale. No tak, Besni mě! Co stojíš? one hit, Astatro, one hit! Kámo, co děláš? Dej mu one hit! Ty, kámo, ja som myslel, že ťa Ty recujem. si tam celou dobu stál jak pič. Borba! I know what happens to monsters. Pardon, už sa mením. Slow down, you man! This is Košice! Not Barcelona! I'm... That was a reckless move. Can you please drive more responsibly? Vypni mi kvečko, no. Well, just look at this pass from De Jong. And Knockdown, 10. Držím vám. Robím portal. Horizon ult. To čo je? Čo? To jak ma vyblokoval? Drž. Držím, kámo, ja ťa nepustím ťa. Hlasom. Akože či alebo chápeš? Taká kurva! Nejdem. Čo ti je? Tak to ti je. Idú, oproti vám idú. Pozor, profesor, dostaneš beam. Díky, že jsme smouknul, nevidíme nic. Ty ja som slabý. Týmový kolega! Pič! Vyhodil by som ho! Okamžite z týmu! Ja bej p***ačky skúnej, by som ich rozsade všetky. P***na skúta. Let me know you're okay. Ale počúvaj, ja mám, to proste není taká formula, jak som mal predtým, chápeš? Zabím! Čupič. Kámo, je na to. Počkaj, môžem ísť opraviť auto? Vydrž chvíľku, bratu. Jep. Kde je vtačna do To sa zľakol, ty ko... Mám miklo. Tačka jsem ztratil. Nice. Ja som... Čo si zrobil? Ono si hnápi. Nie! Nie! Ty pomoc! To je písočná! Vydani! Nie! Ty k***!
To čo? To čo je? Pomoc. Prosím. Ty čo je za okolo? Fuj, ty p***! Zmizni, chlapci! Chlapci, pomoc! Tu sú nejaké monštrum ma žere! Ty chlapci, to čo bolo? Čuť. Jaaaaa! Ciboha! Chlapci! Pomoc! Kamo, dneska sme robili, že, nie že, jak to mám povedať, ani nič sme také nerobili. Díky straňkáme sa. Ja to mám... Dojdeš do školy a mama sa opýta, čo ste robili. To nemáš z izby. Kámo, ty si taký k***atý! Čo si mi nepovedal, že nerob takéto veci? Báko. To jak si tam bobkal, Peresko? Máš gule. Aký gur... Čo robí ten volant? Čo je? Elon Musk ma nabúral, ty to sú tie elektrické auta, kamo. Do p***. Vidíš? Treba si kúpiť nejakú americkú klasiku. Zdravíčko. Hej. Nestalo sa mi niekedy, zdravím slečný. To čo je spravil ten k***? To ste videli? Do you want to hear dinosaur? Slovakia's got it in their own zone. Moves it quickly over to Pospisil. Jasné, že neplatí to čo poďal? Ale chod. Ty k***, Ragnar, vyjebí! Vlastne goj si musím dať, aby si mal body! Hajdu! Do piči! Piči. Suseda, no mej, čo robíš tam dole? Ty ho ekipuješ? Nok? Domčo sa zobudil o 3:00 po obede inak. Čo to za ty do p***? 19, kurva! Koľko? Dvakrát po 19 peacekeepera, čo to je? 225. Čo ti je? Som zvedavý na Separation. Striaport! Strely. Niekto šu... Čo ti je? Ja som dobrý k***. Ja som najmúdrejší človek na planete, prisahám Bohu. Kamoško. Áno, pána. Dajte mu pár klipov, čo má už ona. Ready. Trošku mu pripomeňte. Zadáste ho na zem. Ticho. Je tu typek pred dverami. Anafono Tokio, Angelini, Cangelini. Počúvaj, Maxiku, ty nevyhráš, vole. Ja ti nepustím. Tohle závod přehráš. Ty k***o! Co ti je? Ty k***o, jsem infarkt. Dudy! To je ono! To je nahrávka, jak máte dávať vy! Takto sa nahráva! Z prvej! A tak padajú góly, k***a! A k***a. To som neplánoval, ale chlapci. Do p***. Tam idem, nie, do vody, nie! Hello? Please help me. I'm under the water. Radšej daj ženu tomu, to je krajšie. Chceš? No jasné. Tak počkaj. Poď by to, na to ti páčila, ja hovorím. No daj.
Ahoj, starý. Môžeme spolu hrávať Fortnite a čím si za to káme. Ale to tam Kár dala dobrá to Erko, kámo. Kár. Áno. Áno. Haló? Ty k***! Co ti je? Ty piča, infarkt. Jebnutý. Tak to ma jak nabejtil. Ja mám takú zaujímavú vec tu na. To som nečakal. A keď má každý iný shape, by to bolo lepšie. Fuj, si grgol, si gulaš ti vyskočil z krku. A však ty to máš rád. Fuj, no, to je musacky. Čo ti je? Čo ti je? Tak ty si ostal ruky na... Dobrý je mŕtvá, klid. Zare. Že čo? Pohode. Kľudne si poketaj! Nemôžeš zrať popri tom. To na teba kričali, nie na mňa. Nie, na teba. Starý hraj, to som na ňu si kričal. No čo? Nebudeš nu? Pozri sa. Čo je? Pičus. Aha. No veď ma už daj hrať ďalej. Jo! Ty Dominik, dívaj na to! To jak sme dali? Kamo, ty si dolo normálne what? To jaké číslo je? Stotina? Stolína? Stolina, tam bolo 0,01, to je čo je? Urob trička Stolina, okamžite. Hodinky Stolina. Čau všetci, dneska je to nové video, máme tu nový iPhone, pozrieme sa, porovnáme to s Nothing Phoneom a uvidíme, aké sú plusy a minusy, cena, porovnáme veci a tablety, všetko. Dajte like, odber, lebo 40% z vás nemá odber u mňa. Idem si po jedlo. Let's go! Welcome to Brooklyn. Starý, aký escape. Ale vyšiel si dobre, kámo, ja som to videl na tej minimape. Nápad to bol výborný, za mňa. Počkaj, halo, tam sa niečo stalo zle. Halo? Tak poď, starý, jazdí. Prvé kolo important. You can jump on my wall. Oh, hell. Ja som vedel, ale som zabudol! Ja som zabudol! Chápeš, že som zabudol? Kámo, k***tina! Kokot! Čo to je? Ešte mám pol hodinu. Asi by som nedražil bosu nohu štrky. Start playing. Bro, you know why you spec me? Race, bro. First thing! Do you know why you spec me? Because you died! Raz idú to Ačko a prejdú tomu starému. To je ťažké. Come on. Že myslíš, že ja mám teraz strafnúť, hej? No strafnúť, no. Ja vlastne ty sa pustí dole a starý ťa keby vyťahne z druhej strany, chápeš? No skúsim, no. Tak 3, 2, 1... Sme dole. Ty k***o, tak toto je že najhor... Počkaj! Nie! Ty si k***o! Padni dobre, padni čúvať! Prečo? Na auto. Nie. Ty si normálne Prečo ste išli aj vy ostatní, že ste mohli počkať, kým vylezem? Ja som čakal. Kamo, ty si ma stiahol, ale už som sa vynoril na druhej strane, tak reku, už pijem k tebe, nie? Let's go, baby! Rihanna si ma motivovala byť väčší iba.
na to. Kamo, nekomentuj mi to, zavri hú! Kto ako? Ty! Ale ja som navrhl, že ja nekúpim lebo ty máš buff. Nie. Nie! Ty k***! Ty k***! Ty čo robíš? Si ma stiahol, ty! Kamo, to čo si... Kamo! To čo si spravil, ty d***en! Neviem, možno ja. Jak si najbe každé nosné dierky medlongu, vidíš, jak budem lietať. Je tu, kamo. Je tu? Tu sa vrátil, ale OK. Nice, you're back. Treba lúbiť. Yeah, I just wanted to say, Fade, fuck mom. How the fuck you missed that, you fuck life. Fade, fucking. Čo ti je? Spike down, B. Čo ti jebe? Typek sa proste vrátil do flamiť Fadeu a odišiel zas. Čaute. How do you miss them? Čaute. Kamo, ja som nosil full flash teraz, chápeš, čo sa stalo? Pomohol. Skibidi toilet. Skibidi toilet! Skibidi! Egghead. To je, počkaj, choď do p***, keď tam budem ja. Dám yes. Zabudni, že tam budem ja. Co to je? Ako egghead? Choď do p***, ale! Kde som egghead, ty k***ot? Mám p***. Takže jemu stačila, kámo, z těch Ruber Duki? Ty p***, ja jako rán! Ja to je... Kam? Kde ide? Nesta? Haló? No? Kde si? A kde ide ten k***ot? Nie. Táto cesta, dámy a páni, táto cesta Elden Ringu práve začína. Kirschmund bol povolaný, aby dokončil svoju cestu Elden Lorda. Milí diváci, ak začnete túto cestu so mnou, môžem vám slúbiť, že na konci budeme víťazi. Ja dobre sa vám vyporne, kámo. Len teplo veľké. Čo starý? Čo sa stalo? Pravda. Ale inak sme sa smiali, že Zil na to si Filip myslel, keď si nám to hovoril, viď? Však to tak, jak ste sa mnou. Čo si... Stlač M, poješ rýchlejšie? Fakt? A on sa nemôže zabiť, keď pôjdeme rýchlo? Musí Somer vychytať, kámo. Prajem to s Švedom, či čo? Švajčiarom. Môže? A čo mám dať, keď chcem spomaliť? Tak Jail Days, no starý, zabil... Čo ti je? Nesta, čau, pomoc! Ty tebe je... Čo si k***ot? Jemu je... To normálne preletel vedľa mňa, ty ko... Da? Vamos a la playa! Kámo, keď majú vo formule rád... Drž p***u! There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful. Okay, caution, caution. Virtual safety.
Tak to som ešte nezažil, kamarát. Pozri sa! Ferrari! P***a! Zmizni! Mamma mia! To jak sa môže stať? Up to speed now. Let's get some heat into those tires. Okamžite dávaj reštart. Mám p***. Can you slow down? No! If you mean slow down, I mean clean up! K***. Drž sa! Jedem! Klin sa klinom vybíja, k***. Slow down! No! To p***. Pardon. Pardon, vo mne sa... Viete, taká spomienka stále, mám takú spomienku. Mne vždy, keď hovoríš, že pridaj, teda spomal, tak ja som vždy pridal. V živote. Bude horor dnes? Máš horor. To je na dnes. Šapa. Joj. Máme ho. Klipít. Dobre, co? Ja mám jedno. A poď ideme dnu. Počkaj, ja mám jedno HP. Ja som p***na chodiaca. Hej, co se teď hraje za videohry, jakoby? Prestup v Chicagu. Dlho, paprika. Teď sa hraje videohry? A teraz ti hovorím, že teraz na 100% bude teraz tento klip bude 100% v správach, že jak s nami streamer dostal info na streame. Skúra matka tiek škúči. Matku ti je to sekundu mi treba. Začal proste z boku, jak proste milimetrová dierka a začalo cez to proste tlak bomby proste striekať v obchode. Na celú chladničku začalo striekať. Čo je o to? Poď hrať Call of the Wild s nama. Poď hrať Call of the Wild. Haló. Čo si nejak ako Call of the Wild. Call of the Wild. Vedeli ste o tom, taký fun fact o Elden Ringu, Vigor sa rímuje so slovom Igor. Jak sa mi lesknú oči z tých... Všimli ste si? To nie je náhodou tu na niekde... Kde ide? Haló? Haló? Ty si to prešiel, koľko tam stojí? Ty... Kde si ma vyložil, ty tupý ko... Kamo, čo sa deje v tej hre? Nájde mi pošle pohodný. To je môj koniec. O se hombre en fia que intensida girafona que sa una pena presta una funa pi. To je môj koniec. Ňuír! Tých zvukovka som zničil. Merry Christmas! Ladies and gentlemen, this is final counting on Sylvester. 23:38. 99. Give me on.
Jdem škrapkat Lucku, čau, děkuji. Čau Filip, čau. Můžete jít do sajtu, jeden je injure, poslední karta.